dobré ráno. Dnes, v stredu, 10. januára 2024, Božie slovo nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Marka v 2. kapitole od 13. po 17. verš. Opäť vyšiel k moru. Prichádzali k nemu celé zástupy a on ich učil. Cestou zbadal Alfejovho syna Lévyho, ako sedí na mýtnici. Povedal mu: "Nasleduj ma." On vstal a nasledoval ho. A keď Ježiš stoloval v jeho dome, mnohí mýtnici a hriešnici stolovali spolu s ním a jeho učeníkmi. Bolo ich totiž mnoho a nasledovali ho. Keď zákonníci zo skupiny farizejov videli, že jedáva s hriešnikmi a mýtnikmi, vyčítali jeho učeníkom: "Prečo jedáva s mýtnikmi a hriešnikmi?" Keď to Ježiš začul, povedal im: "Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešnikov." Pán Ježiš v tvojom dome. Pán si vybrá učeníkov. Neboli to žiadni premianti, žiadne celebrity. Každý ním môže byť. Ani Lévy nie je populárny. Je to mýtnik, colník, daniar. Má výnosný post, ale ľudia ho vidia ako človeka ziskuchtivého, ktorý spolupracuje s okupantmi, Rimanmi. Mýto vyberá pre nich. No keď ho pán povoláva, on necháva colnicu a nasleduje ho. Na prvé pozvanie. Koľko pozvaní k nasledovaniu pána Ježiša potrebujeme počuť my? Znejú nám z kazateľníc, od priateľov z internetu, z evanjelického posla a z inej literatúry. Lévy, známy aj pod menom Matúš, sa stáva pánovým učeníkom po prvom pozvaní. Obdivuhodné. A tu začína niečo dôležité, dobré a požehnané nielen pri ňom, ale aj pri jeho rodine a priateľoch. Lévy pozýva pána do svojho domu. A nielen jeho, aj bývalých kolegov, colníkov, ľudí so zlou povesťou, hriešnikov. Chce, aby sa aj oni stretli s Ježišom, aby ho počuli a našli v ňom niekoho, pre koho sa oplatí stratiť nielen colnicu, ale aj svoj život. Veď Ježiš je život náš. Brat, sestra, je pán Ježiš v tvojom dome? Žiješ tak, ako jeho učeník? Majú u teba doma tvoji neveriaci a ľahostajní priatelia možnosť stretnúť Spasiteľa? Trpezlivého, neodsudzujúceho, milosrdného? On hovorí: "Nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešných." Modlíme sa. Bože, ďakujem za tvoju lásku. Odpusť, že niekedy rozsudzujem, koho máš prijať a koho nie. Oslovuj ma rovnakým spôsobom, ako si oslovil Matúša, že išiel za tebou. Rovnakým spôsobom sa prihováraj mojimi ústami ďalším ľuďom. Nech cirkev rastie. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Boris Mišina. Vo svojich modlitbách myslíme na cirkevný zbor Kemerská Panica. Prajeme vám požehnaný deň.